Zdravím vás, 3 mesiace som nebol aktívny na sociálnych sieťach, veľmi dlho som nepridal žiadne YouTubeové video, dokonca som všetky videá práve tu na YouTube premazal a dneska tu máme také verejné priznanie, prečo práve tomu tak je. Takže sa pohodlne usaď a môžeme spoločne začať. Takže dlhšie som nepridal žiadne video, pretože som sa potreboval sústrediť na jednu vec. A ak ma sleduješ na sociálnych sieťach alebo práve na YouTube, tak práve vieš, že túto vec opakujem stále dookola, že keď už niečo robíš, tak to rob na 100%. Ja som 3 roky som sa venoval sociálnym sieťam, kde sme robili rôzne marketingové kampane, stratégie od rozdávania peňazí, naučného obsahu, zábavného obsahu a samozrejme malo to mať ten dôsledok, aby sociálne siete rastli, aby komunita na sieťach rastla, na YouTube, aby rastla celá komunita, aby sme mali viacej leadov, predajov a tak ďalej. A samozrejme, že som tomu dal 100%. A teraz práve prišiel bod, kedy som sa potreboval venovať interným veciam vo firme, ako aj možno všetci viete, práve nastal ten čas, kedy sme to potrebovali, riešili sme veľa vecí, veľa problémov a práve preto som sa na to sústredil, takže takisto to je veľmi dôležité. A takisto za ten čas som vytváral veľmi dobrú spoluprácu s developerskou firmou, s ktorou som už dávnejšie mal spolupracovať, ale stále sme to nejako odkladali a práve teraz nastal ten čas. Takže toto si takisto rozoberieme v druhej časti tohto videa. Takže to je to, prečo som nebol aktívny na sieťach a prečo som vymazal videá na YouTube, tak to práve preto, pretože mám rád vo veciach poriadok. A tým, že v tomto kanáli, alebo na tomto kanáli bolo rozoberaných veľa tém, tak som si povedal, že chcem sa venovať na 100% developerskej činnosti a tým, že tu bolo rozoberaných tých veľa tém, tak mi to nejako nehralo k sebe. Tak som to radšej vymazal, nemalo to nejaké obrovské videnia, že nič to nejako nespôsobilo a tento kanál možno začína úplne a vidíš práve toto prvé video, takže celá séria developingu môže začať. Takže toto sú nejaké tie dva body o tom, prečo som nebol aktívny a prečo som vymazal všetky videá a prečo developerská činnosť. Poďme na to. Poďme od toho začiatku, takže ako mnohí viete, tak 3 roky som intenzívne spolupracoval so spoločnosťou v investíciách, kde som nazbieral veľmi veľa zaujímavé kontakty, predajné stratégie, marketingové stratégie, no hlavne tie kontakty. A s týmito kontaktami samozrejme naďalej spolupracujem. A tým, že určite asi vieš, že táto spoločnosť pôsobí vo viacero segmentoch, odvetviach, tak ja som mal tú chuť sa práve pozerať na to, že ktorý ten segment mi najviac vyhovuje a je mi najbližší a práve to je ten developing. Práve to je tá stavebná činnosť, pretože je to niečo, čo ty vlastníš. Je to niečo, čo ty vidíš, ako rastie a keď to správne robíš, tak dokážeš na tom zarobiť nádherné peniaze. A je to niečo, čo drží hodnotu takisto. Takže nemal som dôvod, prečo si nevybrať toto odvetvie. A každý nejaký ten podnikateľ, keď sa aj na to tak pozerám, tak postupne sa nejako aj z tých digitálnych produktov, aj z rôznych nejakých služieb, činností presúva do toho real estateu. Je tam to bezpečie, je tam ten zaujímavý potenciál a veľmi sa mi to páči. A tým, že som mal tú možnosť ísť do spolupráce so spoločnosťou, ktorá má viac ako 10-ročné skúsenosti za sebou, stovky projektov za sebou, kde som mohol vidieť nákupy, predaje a ďalšie veci, čo som si mohol nejako pozrieť, že ako to dáva aj troška taký ten finančný význam, tak sa mi to veľmi páči. A takisto vám to chceme ukázať a ukázať vám tieto možnosti, ktorým sa budeme venovať. Chceme ten developing poňať troška z iného pohľadu, pretože možno ten základný nejaký obsah, ktorý vidíme, je taký, že máš 20% zdrojov, zoberieš si hypotéku, kúpiš si byt, z toho poberáš nájom, ten nájom ti spláca hypotéku a takto si vieš pákovať svoj majetok. No príde mi to dosť ako pomalý nejaký systém a ako vieš, ja mám rád veci rýchlo a tým, že je to stále v bezpečí a stále je to v nehnuteľnostiach, ale už troška s podnikaním, nie je to len s nejakým pasívnym investovaním, tak mi takto to dáva väčší zmysel. Uvidíš tu obsah, kde ti budeme ukazovať, alebo kde vám budeme ukazovať developerské projekty úplne od začiatku, ako si viete sami zrealizovať takýto projekt,
či už získať financovanie, nájsť investora, exitovať a bavíme sa tu o takomto projekte, ktorý vám vie v pár rokov zarobiť cez 100 000 eur. Takisto vám chceme ukázať, ako sa vedia nájsť zaujímavé lacné byty, ktoré po rekonštrukcii majú o pár desiatok tisíc väčšiu hodnotu, ktoré viete samozrejme získať hneď predajom a samozrejme treba mať dobrú predajnú stratégiu a takisto vám chceme ukázať, ako si z nuly viete naštartovať biznis v stavebníctve, v developingu a stavať priamo pre klientov a získať samozrejme takto zaujímavý cash flow. Takže ja som fakt, že intenzívne pracoval na tejto spolupráci. A v ďalšom videu, aby sme tu nemali všetko, si rozoberieme práve túto spoločnosť a aj človeka, ktorý stojí za touto spoločnosťou. Takže budeme rozoberať reálne fakty a reálne príklady, pretože máme ich kopec. Ukážeme vám, ako získať veľmi dobrú cenu od dodávateľov materiálu, ako získať lacnú pracovnú silu, ako mať dobrý nákup pozemku, ako mať zaujímavý predaj nehnuteľnosti, ktorá lokalita v Československu je najzaujímavejšia. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Ešte raz, máte sa na čo tešiť a čaute.